začneme, nezabudni zaškrtnúť tlačítko odber a nezabudni zaškrtnúť aj zvonček, aby ti neuniklo žiadne moje nové video. Ďakujem. Sa vás ľudia, vítam vás na Indy Veľký pes u ďalšieho videa. Som tu síce nahrával predtým hlas, ale však vo videu väčšinou to odtlesknutia, tak sa nepozabudnem. Akurát som došiel z toho kina. Asi zo streamu viete, čo som včera streamoval s Terafinom, že obidva sme išli do kina na Spider-mana No Way Home, čo je v preklade nie cesty domov, ale v slovenčine samozrejme niečo prekladali z angličtiny, tak sú takí tlmočníci ako ja, tak to preložili do oného, do slovenčiny. Počkať. Trošku mi seklo nahrávanie, tak som prestal hovoriť. A nebudem hovoriť spoilery na ten film, nebudem zatiaľ v tomto videu hovoriť nič. Video so spoilerami na tento film, lebo keďže o 1000 odberateľov natáčam série aj z týchto žánrov a z filmov, a čo si o tom myslím, no samozrejme na spoilery bude video aj v popise, kto bude chceť, ale vydám ho z priebehu dňa, jak vidíte toto video, tak vidíte aj to ďalšie video o tom, že čo približne v tom filme bolo a tak ďalej, aj keď ste to vidieť mohli na iných YouTube kanáloch. Ale chcem ja urobiť svoj názor o tom, aj so spoilerami. Ale toto je bezspoilerový názor, lebo chcem spraviť v podstate, keď ešte ten film dávajú v kinách a už môžeme ísť všetci do kina, nemusíme byť vo opečku alebo tak. Odvolávate sa na opečko, opečko si to zoberte. Ale tak. No. Tak čo sa toho týka, chcem vám povedať jednu vec. Tento film samozrejme od starého Spider-mana, ako každý Spider-man, čo už je nový, mi nevyvoláva takú veľký dojem na mňa, že proste prvé tri Spider-many z trilógie Tobyho McGrileyho, tie boli najlepšie, Raimiho trilógia, ale v podstate, čo sa týka Tom Holland, není zlý Spider-man, v podstate tiež to nemá zle. Andrew Garfield bol tiež hrať v roli Spider-mana a v podstate tak ďalej a tak ďalej. A tento Spider-man, no nebudem hovoriť o tom, lebo som povedal, že žiadne spoilery. Lebo toto je skôr také, poďte si na to do kina. Čo mám povedať? Film je dobrý, je tam veľa CGI efektov, čo keď vám to nevadí, tak ja si myslím, že väčšinou do nej filmár, tak mu to nevadí v podstate. Veľa vecí je tam taký, že by povedal, že je dosť aj umelo v tom filme. Ale napriek tomuto budem prísne hodnotiť, lebo na Spider-Man asi potrpím. A čo sa tohto týka, dám 9 bodov z 10. Dobrý film, odporúčam, zajdite si na to do kina. A keď ešte ho hrajú. Bo proste, ale 10 bodov má Raimiho trilógia, ale tento a každý jeden diel. Takže už Spider-Mani s Tomom Hollandom sa k tomu blížia, alebo majú 9 bodov. Séria s Andrew Garfieldom dáva nejakých 5, ja to prísne hodnotím, čo sa týka Spider-Mana, lebo je to môj obľúbený žáner. Takisto aj Harry Potter má 10 bodov, ale to preto, že si s tým poradili dobre. Moje obľúbené majú 10 bodov, ale nie každý. Napríklad Hobbit tiež je do stratových bodov a má ich 7 oproti Pánovi prstenov, ktorý má 10 každý jeden film. Dobre, hodnotenie týchto filmov budem rozoberať a natáčať ako zvlášť videa, takže tak a približne ich zhodnocovať, ale nový film, hovorím 9 bodov z 10, nie je málo na to, aby ste si na to zašli do kina. A v podstate spoilery, to video s tými spoilerami, čo chcem ešte natočiť ďalšie, tak to si ani nepúšťajte. Nebudem ho točiť ešte dnes, lebo ja to točím rovno, ak som došiel z kina. Ale natočím to na druhý deň, keď si to rozležím v hlave, než si ho
Dúfam, že nezabudnem isté veci, ale sú tam také dôležité veci, ktoré som si zapamätal a tie vám do videa zhrniem. Ale keď sa chcete nechať prekvapiť, tak si potom spoilerové video ani nepúšťajte. Toto je bez spoilerov, to ste si pustiť mohli, o nič neprídete a fakticky zajdite si na to do kina. Neviem, či sa hrá ten Spider-Man v Nitre, keby chcel ísť niekto z Nitry naňho, alebo v iných mestách. V Bratislave sa hrá každú chvíľu, hlavne v Auparku, aj v slovenskom dubbingu, aj s titulkami, podľa toho, kde idete v Eurove, je s titulkami a ráno v dubbingu. V Auparku je zase naopak. A v každom kine ináč, Borim Hall tam ani neviem, či ho vôbec hrajú, ale tam netuším tak, jak v Trnave, že raz za deň, jak sa nemýlim. A týchto Cinema City ho hrajú stále. Takže v podstate odporúčam a poďte si na to do kina. Podporíte filmový priemysel aj Slovenska, aj ostatného, aj keď je to americký film. Ale kina musia zarobiť aj na Slovensku, na ňom. Lebo ho nakúpili, tak podľa mňa, poďte to, poďte. Boli dlho zavreté, bola pandémia, bol covid, tak chodte ich podporiť aspoň na tento film. Lebo hovorím, 9 bodov z 10, nie je málo na to, aby ste na to nešli. Mne sa takto film páčil, ale ostatné... A to tých 9 bodov je prísne hodnotenie, lebo by dostal 10, ale dávam 9, lebo sú tam veci, čo hodnotím, že som strhol ten bod. A tie rozoberieme v inom videu, ktoré bude už spoilerové, že prečo. A keď si zájdete na to do kina, tak asi aj pochopíte, prečo ja to tak hodnotím. Dobre, keď sa vám videjko ľúbilo, snažil som sa ho natiahnuť na 10 minút, ale nechce sa mi to toľko točiť. Ešte 2 minúty by mi tak chýbali. V podstate aj 4, lebo ja som 2 minúty len tak mal zapnuté nahrávanie a to strínem z videa. Oh shit, zasa mi to seklo. No dobre, Audacity sa konečne spamätal, asi vám to strihlo nahrávku. Takže keď sa vám videjko ľúbilo, dúfam, že ma ohodnotíte lajkom. Zase to Spider-Man, ja viem, ale konečne som sa na ňu dostal, tak prečo nie? Na budúce si rozoberáme trailer na Fantastické zvery, Dumbledorove tajomstva, ale ešte natočím jedného spajdika a to je všetko. No, to je všetko, dúfam, že keď ste noví a chcete zaujímavé u vás aj filmy, nielen hry a také veci, a omsičko a NHL-ko a tak ďalej, a hokej, tak je tu možnosť ešte aj o filmoch pozerať na môjom kanáli, tak mi nahoďte odber, keď to nevšie u mňa nemáte. A ďalšia vec. Komentár, zdieľaj video a nezabudni mi prihodiť donate, keď nevieš čo s peniazmi, aspoň ma tým podporíš. Že majte sa krásne, užívajte si život a teda se vás u ďalšieho videa. Se vás.